ockovia naši milí. Ďakujeme, že pri nás stojíte v každej chvíli. Váš humor sa nám veľmi páči. Úsmev máte sladký ako buchty na pekáči. Ďakujeme, že vás máme. Veľké polsky posielame. Čo sa vám páči na vašom otcovi? Na mojom ockovi sa mi páči, že má veľmi rád deti a vždy nám pripravoval desiaty a mal nás veľmi rád. Že je ku mne milý a opravuje mi všelijaké veci, keď sa mi pokazia. Páči sa mi, že sa ku mne chová dobre, že ma má hrozne rád a že mi všetko dovolí. Čo najradšej robíš za svojím otcom? Raz si chodím do kostola. Rád s ockom šoférujem. Sadiem si s ním niekde, či doma, či vonku, alebo tak a len sa s ním z očí v oči, len s ním rozprávam. Rád s ockom jazdím na bicykli a mu rád pomáham. Najradšej ja sa s ním chodím na dovolenky, kde sa spolu bicyklujeme a je nám fajn. Ja si najradšej s tatinom hádžem loptu. Ja s tatinom hrám najradšej badminton. Bijeme sa a hráme sa. Ja najradšej s tatom hrávam na dvore futbal. Všetkým ockom všetko najlepšie.